service in Switzerland. They're produced in Switzerland, just around the corner where we normally fly. And we use it as a basic military trainer, also for the pilot selection. So whoever becomes an Air Force pilot in Switzerland, he will be trained on this aircraft. The pilots you see here today are all professional combat-ready F-18 pilots, flight instructors, and the big difference to other teams is that we do this only on the weekend. During the week, those pilots are all within the frontline squadrons. Dobre, takže opäť táto informácia. Švajčiarsko má 28 kúskov týchto jedinečných výcvikov alebo tréningových lietadiel, ktoré sa používajú pre selekciu pilotov vzdušných síl Rakúska. Takisto informácia o tom, že všetci piloti týmu sú combat ready, alebo teda hotovostní piloti lietadiel FA-18 alebo bojoví piloti FA-18 a túto činnosť skupinové lietanie na PC-7 vykonávajú iba o víkendoch ako najkrajšie hobby na svete.